Zdravím vás u nového videa ze hry Roblox Brookhaven. Ideme zahrať, je tam nový update, takže to zapínajte a hrajte to, kámo, bude nový update Autoshop. Yes! Samozrejme, preskúmame to, kámo, nič tu nevynecháme. Nové auta, alebo nový auto. Sorry, že nerozprávam, ale ste až prdel. Nový shop, kámo, nový predelaný shop. Rýchlo, ja tam chcem ísť. Kámo. Oh my god, the fuck. Keď sa spomnete... Pogety. Kámo. Chleba, hen. Ty vole. No tak toto je poriadny obchod, hej? OK, salami, šunky, petardy, prosky. Oh my god. Kámo, kúkni sa ťa. Oh my god, the fuck, bro. Kámo. Starý škoda, že sa to nedá zobrať, že? Wow. Kámo, ja som z toho hotový. A poďme sa kúknúť aj na to. Čo tu môžem zobrať? Aha, smrteľnú, hej. Som si myslel, že to čo nemôžem zobrať, ale nevadí. Kámo, čo je tu? Aha, to je sklad. Zapínajte to a hrajte to, kámo, ale... Dobre, toto máme banány, jablka, jasné. Kámo, jaké dobré, to jak spraví. Doritos, samozrejme, hej. A my sa ideme pozrieť na niečo ešte. Je to pridelené? Jasné, že je, kámo. Oh my god, bro. Oh, wow. Ty vole. No, tak toto je upgrade Titan kameraman normálne. Dobrý, kámo, ja už nič hovorím, hej, o tomto updateu nič, fakt. Ale ešte vládne, že bolo predelané, to boli 3 veci. Takže môžeme sa konne odpojiť a ešte pripojiť raz, lebo chcem to vidieť ešte raz. A tu sem, kámo. Hlavne, kámo, že... Oh my god. Kámo, ale ja nemám slov na ten Brookhaven. Aha. OK. Banka? Aha. Už vidím, kámo, ideme do banky. Rýchlo. Vo speed mod. Do prdele. Kámo, toto je predelané. Oh my god, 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 oh my god. Oh my god, what the fuck, bro? Súďaš prdel, to je... Nemám slov na tento obchod. Ale rýchlo ideme do banky. A je tam zakadlo, vidno. Škoda. To by bolo dobré, to by bolo fakt cool. Ale banka, yes! Ty vole. Kámo, kúkajte sa. Kámo, jaké dobré proste. Oh my god. Dúfam, že ten trezor bude predelaný. Dúfam. Kámo, jaká čo? No, tak toto je super. To nič.
Ne, už nezačnem. Come on, fuck. Motherfuck. OK, toto predelené. Aj trezor dokonca. OK. Kámo, ideme si zbrať bombu a odpaliť to. Bum, bum, bum. Ja som si myslel, že to bude nejaké iné, ale stále je tam to isté, takže nevadí. Ideme dole. Ale kámo, ako je veľmi dobrý update, už sme na to čakali. Hej. A je to tu proste, je to update pro gameu, zapínajte to, hrajte to všetko, vole. Tu preskúmávajte, napíšte mi to komentár, či ste niečo nové si chceli, pak toto video, kde by to bolo všetko. Zanechte like a odberete. Čus.